Príjemný dobrý deň, vítam vás na tlačovej konferencii predsedu Národnej rady Slovenskej republiky Borisa Kollára. Taktiež medzi nami vítam aj ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka a v neposlednom rade aj poslankyňa a poslancov za hnutie Sme rodina. Viac k téme pomoci, ktorá smeruje práve teraz do slovenských rodín, povie na úvod pán predseda Boris Kollár, ktorému odovzdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Toto je presne výsledok trojmesačného rokovania s našimi koaličnými partnermi. Je to pomoc pre 660 tisíc rodín s deťmi. Chcel by som povedať, že táto pomoc prichádza teraz v tých najťažších časoch. Je to zvýšenie toho prídavku, príspevku na dieťa, ktoré je dnes 25 eur. Tak v tomto období každá matka alebo každý otec s dieťaťom dostane 100 eur. 327 tisíc rodín, aby som to takto, aby ste to videli, 327 tisíc rodín dostane 100 eur. 253 tisíc rodín dostane 200 eur. 57 tisíc rodín dostane 300 eur. 21 tisíc rodín dostane 400 eur a viac. Tu by som chcel podotknúť, že miesto toho, aby sme sa vadili, škriepili, hádali, osobne urážali, tak sme rokovali. Rokovali sme s našimi koaličnými partnermi a podarilo sa to. Trvalo to, ako som spomenul, 3 mesiace. Pri tomto chcem veľmi pekne poďakovať pánovi ministrovi Krajniakovi, ale aj mojim koaličným partnerom a menovite by som chcel poďakovať aj pánovi Šeligovi, ktorý naozaj sa veľmi pričinil takisto pri tých dlhých a namáhavých rokovaniach, aby sa nám toto podarilo teraz priniesť. Viete, doba je veľmi ťažká. Máme tu obrovskú infláciu, zdražovanie a tie rodiny s deťmi sú najviac postihnuté. Potrebujú tú pomoc okamžite. Máme teraz v parlamente zákon, ktorý, keď sa podarí prelomiť, tak dostanú rodiny s deťmi už v 7. mesiaci prvú časť tej pomoci. Ale pokiaľ sa nám to nepodarí prelomiť, tak toto bude zatiaľ jediná pomoc a som rád, že je aspoň táto. A po nej budú nasledovať ďalšie. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem pánovi ministrovi, ďakujem mojim koaličným partnerom, ministerstvu financií, ďakujem Olanu za ľudí a SAS, že sa toto podarilo vyrokovať. Chcem len povedať, že toto je cesta. Toto je cesta, keď sa nevadíme, nehádame, neurážame, ale rokujeme. A preto sa nám podarilo doručiť pomoc pre 660 tisíc rodín v hodnote 83 miliónov eur v tejto jednej fázi. Ale tá pomoc bude ešte širšia, lebo sme nám podarilo viacej tých zdrojov. Priniesť nebudú to len rodiny s deťmi, ale o tom bude informovať ďalej pán minister práce, sociálnej veci a rodiny Milan Krajniak. A odovzdávam mu týmto slovo. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán predseda. Chcel by som vás okrem týchto 660 tisíc rodín informovať aj o ďalších ľuďoch, ktorí dostávajú v tých dňoch tú jednorazovú finančnú pomoc priamo na účty. Týchto 660 tisíc rodín nemuselo žiadať o túto pomoc, dostali ju automaticky a vyplácame ju prostredníctvom Úradov práce, sociálnych vecí a rodiny automaticky. Okrem toho automaticky dostáva pomoc aj 57 748 rodín v hmotnej núdzi. To samozrejme môžu byť ako jednotlivci v hmotnej núdzi, aj rodiny s deťmi v hmotnej núdzi. Dokopy ich je približne 122 tisíc ľudí, dospelých aj detí, ktorí túto pomoc dostávajú. Ďalej túto pomoc dostávajú znovu automaticky, bez toho, aby oni museli žiadať, 7300 náhradných rodičov, ktorí sa starajú o deti, ktoré nemôžu byť v opatere starostlivosti vlastných rodičov. 63 600 opatrovateľov, poberateľov opatrovateľského príspevku, tí dostávajú takisto automaticky túto pomoc. A teraz nasleduje druhá skupina ľudí, ktorí už môžu žiadať a budú môcť žiadať na úradoch práce o vyplatenie takisto tejto jednorazovej pomoci. To je približne 16 tisíc asistentov, ktorí pracujú ako asistenti osôb s ťažkým zdravotným postihnutím. Potom tu máme približne 2256 osôb, ktoré nemajú nárok na poberanie opatrovateľského príspevku, ale starajú sa o deti so zhoršeným zdravotným stavom do 18. roku života. Štát za to za nich platí odvody. Tí majú takisto nárok na tento jednorazový finančný príspevok. A potom v neposlednej rade je to
približne 70 tisíc ľudí vo veku 62+, ktorí nepoberajú dôchodok alebo nemajú iný príjem a tí takisto môžu žiadať o tento jednorazový 100-eurový finančný príspevok. Chcel by som ešte povedať, že táto pomoc sa dá kombinovať. To znamená, ak napríklad máme rodinu, ktorá má dve deti a plus ešte člen rodiny opatruje nejakého ďalšieho človeka, tak tie príspevky sa kombinujú. Čiže dostanú dve deti, dvakrát 100 eur, plus 100 eurový jednorazový príspevok za opatrovanie. Alebo ak niekto robí v rodine asistenta ďalšej osobe s ťažkým zdravotným postihnutím, znovu je to, dajme tomu, tých 200 eur, ak je rodina s dvomi deťmi, plus 100 eur. Alebo ak navyše sa táto rodina nachádza v hmotnej núdzi, tak je tam ten ďalší 100-eurový finančný príspevok, čiže viaceré rodiny môžu kombinovať tieto príspevky a takýmto spôsobom dostávajú pomoc. Okrem toho, vyplácame v týchto dňoch finančnú pomoc pre zariadenia sociálnych služieb. To je takisto inflačná pomoc. Doteraz vás chcem informovať, že z celkovej sumy 6,8 milióna eur už 6,2 milióna eur sme vyplatili. To je tá pomoc na čiastočnú kompenzáciu zvýšenia cien energií. Pričom tieto zariadenia sociálnych služieb sú väčšinovo buď vúckárske, alebo sú miest a obcí. Čiže takýmto spôsobom pomáhame aj samosprávam preplácať ich zvýšené náklady s energiami. Samozrejme, nezabúdame aj na neštátne zariadenia sociálnych služieb, tým takisto pomáhame. Ďalšia vec, čo by som vás chcel informovať, vyplácame aj finančné kompenzácie pre detské domovy, to znamená pre CDR-ka. Z toho takisto väčšina je štátnych, to znamená sú v správe Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny alebo úradov práce. A celkové je to teda 2,6 milióna eur. Ale takisto pomáhame finančne aj CDR-kam, ktoré sú neštátne. Celkovo teda táto pomoc na kompenzáciu zvýšených cien energií v našom rezorte predstavuje zhruba 9,4 milióna eur. V tejto pomoci budeme pokračovať aj ďalej. Teraz za najdôležitejšie považujeme, aby sme takým alebo onakým spôsobom vyriešili tú pomoc rodinám od 1.7., tak aby už od 1.7., mohli rodiny čerpať ďalšiu pomoc. Aby ste si vedeli predstaviť, o koľko ide peňazí alebo o čom sa bude dnes, zajtra hlasovať. Pre rodinu s dvomi školákmi, to znamená plus 60 eur mesačne hneď od júla. Myslím si, že to stojí za to, aby... A tá pomoc samozrejme potom už bude dlhodobá trvala, nie je to jednorazová pomoc. Takže si myslím, že stojí za to, aby sme týmto rodinám pomohli. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Teraz je priestor na novinárske otázky. Poprosím najprv k téme. Nech sa páči, televízia Markiza. Dobrý deň, Martin Poročka, televízia Markiza. Pán Krajniak, chcel som sa ešte dopýtať na tie zariadenia sociálnych služieb a energie. Chystáte teda nejakú ďalšiu vlnu pomoci? Môžete to trošku rozviť? No, tie zariadenia sa totiž sťažujú, že im nestačí. Áno, viem. Takto. Zariadenia sociálnych služieb štát nevlastní. Vlastníme tie CDR-ka, to znamená, že väčšinu týchto vlastne detských domov spravuje štát a tam samozrejme prispievame. Ale prispievame, aby to bolo fér aj tým neštátnym. Ale čo sa týka zariadení sociálnych služieb, tam sú zriadovateľmi, majiteľmi, akokoľvek to nazveme, mesta, obce, vúcky a samozrejme neštátni poskytovatelia. Čiže tam musia nejakým spôsobom aj zriadovatelia finančne prispieť na fungovanie týchto zariadení. My sme vyrokovali tú sumu 9,4 milióna eur, ktorými vlastne kompenzujeme. Uvedomujeme si, že u väčšiny týchto zariadení to nepostačí na 100% krytie tých zvýšených cien energie. Väčšinou im to vykrie pár mesiacov v tomto roku. Ale tak, ako tieto zariadenia sú vlastne financované kombináciou príspevkov od zriadovateľov a štátneho príspevku, tak aj v tomto si myslím, že musia aj zriadovatelia prispieť svojou časťou aj na kompenzáciu tých vyšších cien energií. To, čo sme urobili my,
je, že od roku 2020, keď sme prišli, vtedy finančný príspevok, ktorý je poskytovaný de facto na mzdy zamestnancov zariadení sociálnych služieb, bol vo výške 150 miliónov eur. Potom sme ho zdvihli na 177 miliónov eur ročne. V tomto roku je to už 190 miliónov ročne. A od 1.1.2023 to bude 200 miliónov ročne. Čiže celkovo sme ten finančný príspevok, ktorý ide de facto na platy zamestnancov zariadení sociálnych služieb, mestských, obecných a aj neštátnych, zdvihli, keď bereme to zvýšenie, ktoré bude platiť od 1.1. o 33%. Takže snažíme sa pomáhať zariadeniam sociálnych služieb, ako vieme. Viete, že počas pandémie sme im zadarmo dodávali všetky ochranné pomôcky a prostriedky, dodávali sme im testy, dodávali sme im zadarmo kyslíkové koncentrátory, ktoré zachránili život stovkám ľudí v týchto zariadeniach, lebo sme im vedeli poskytnúť pomoc priamo u nich v domácom prostredí, nemuseli ísť do nemocnice, kde to riziko ďalších komplikácií bolo oveľa väčšie. Takisto sme im preplácali a dodnes preplácame aj tzv. Infekčný príplatok, čiže keď nejaké zariadenie je zasiahnuté covidom, tak vlastne prispievame na fungovanie tohto zariadenia. Budeme tak robiť aj naďalej. Takže mám pocit a veľmi ma potešilo, že v piatok na rokovaní Asociácie poskytovateľov sociálnych služieb ma potešilo, nie je to zvykom, že vlastne zástupkyňa VUC, ktorá vlastne za všetky VUC diskutovala na tejto konferencii spolu so mnou, nás pochválila, že vlastne keď si robili analýzu nákladov, tak prežili ich zariadenia COVID a tie posledné 2 roky iba kvôli tomu, že ten príspevok štátu bol enormný. Ešte som sa chcel dopýtať na tú inflačnú pomoc. Mm-hmm. Opozícia tu vždy svoj nesúhlas so sociálnym balíčkom odôvodňuje tým, že sa zabudlo na dôchodcov. Chcel som sa opýtať, či teda na rezorte nechystáte možno nejaký návrh na 14. dôchodky, prípadne mimoriadnu valorizáciu dôchodkov? No, tak poprvé, viete, že od 1. januára bude najväčšia valorizácia dôchodkov za posledných 20 rokov. A to môže byť neskoro pre niektorých. Ja, počkajte, to je prvá vec. To znamená, tá veľká valorizácia už bude. Iba som chcel povedať, že na toto myslíme a toto bude. To je jasné. Dohodnuté, vybavené. Práve kvôli tomu, aby sme im pomohli vlastne prečkať to obdobie, tak teraz v júli budú vyplácané 13. dôchodky, ktoré sú vlastne vypočítavané takým spôsobom, že tí s najnižšími príjmami dostanú najvyšší 13. dôchodok. Čiže napríklad siroty, 20 000 sirot, dostane 300 eurový. Viac ako 150 000 invalidov dostane 300 eurový. Rovnako dôchodcovia s najnižšími dôchodkami dostanú 300 eurový. A v auguste, tak ako som to už viackrát avizoval, znovu prepočítavame vlastne postup inflácie, aké má dopady aj na dôchodcov, ale aj na iné skupiny obyvateľstva a navrhneme ďalšiu jednorazovú pomoc pre tie skupiny, ktoré to budú potrebovať. Druhá vec, nezabúdame ani na tých, ktorí pracujú. Jednak tí, ktorí pracujú, si budú môcť uplatniť ten zvýšený daňový bonus, preto nám tak záleží na tom, aby to prešlo. A ďalšia vec, my sme už druhýkrát teraz zvyšujeme príspevok na stravu, ktorý môže byť buď finančný, alebo to môže byť príspevok zamestnávateľa na gastrolístok. Celkovo v tomto roku zvýšime finančný príspevok alebo príspevok na gastrolístok o viac ako 22%. Viete, že tá inflácia je zatiaľ zhruba 12,6%, čiže aj v tomto sa snažíme pomáhať. Ďalšia vec, zvyšujeme životné minimum a súčasťou zvýšenia životného minima my ho zvýšime na 234 eur, napríklad v Česku je to 171 eur, ale súčasťou toho zvýšenia životného minima je aj to, že sa zvyšuje nezdaniteľný základ dane, ktorý si viete uplatňovať pri daňovom priznaní a tým všetci zamestnaní občania Slovenskej republiky vlastne budú mať nižšie dane, zostane im k mesačnej výplate viacej peňazí ako doposiaľ. Toto robíme komplexné opatrenia pre všetky vrstvy spoločnosti a budeme v tom aj ďalej pokračovať. V tom auguste neviete teda aspoň približiť, že aké opatrenie si viete predstaviť, čo tie bude to ďalšia dávka napríklad na deti alebo čo tie 14. dôchodky? Pozrite sa, to, čo som teraz ukázal, viem si predstaviť aj príspevok pre seniorov, ale pozrite sa, toto nevzniklo len tak. Toto, ako povedal pán predseda, 3 mesiace sme sa naťahovali a nerobili sme kvôli tomu tlačové konferencie, kde sme zatínali, že a buď pôjde 100 miliónov na to, alebo neviem, čo bude.
A presne tak, ako to spočítali analytické útvary nášho ministerstva, že ktorým skupinám vlastne koľko potrebujeme dať, tak to urobíme aj v auguste a potom vám to predstavíme. Pretože to má asi vidíte, že tento náš prístup, ktorý zvolil pán predseda, má lepšie výsledky, ako keby sme sa hádali cez médiá. Dobrý deň, program RTVS. Pán minister, vy ste včera hovorili, že máte teda plán B v prípade, ak by neprešlo veto prezidentky, nebolo prelomené. Ten plán B je to, že by ste urobili jednoducho druhé kolo a opäť týchto 105 miliónov takýmto Nie. Spôsobom rozdali. Nie, dobre, teraz som akurát tesne pred tlačovkou sme o tom s pánom predsedom hovorili. Predstavujeme si to takto. My sme za to, aby od 1.7. platila pomoc v každom prípade. Sú dve možnosti. Buď sa prelomí veto pani prezidentky s pripomienkami, sme na to pripravení, ak taká bude dohoda. Sme pripravení prelomiť to veto aj bez pripomienok, aby od 1.7. to platilo. Ak by sa nepodarilo prelomiť prezidentkine veto, tak si myslíme, že vláda by mala okamžite v skrátenom legislatívnom konaní prijať tú časť toho balíčka, ktorá mala platiť od 1.7., prípadne to drobne doladiť a ešte na tejto schôdzi v parlamente to prerokovať. Ja si uvedomujem, že tam môže byť otázka na tú 6-mesačnú lehotu, keď niečo prejde alebo neprejde parlamentom, ale tento zákon bol daný ako zákon o voľnočasových aktivitách detí, ku ktorému boli pridané ďalšie dve veci. Jedno z nášho rezortu, to bolo to zvýšenie prídavku na dieťa. Druhé z rezortu ministerstva financií, to bolo zvýšenie daňového bonusu. Takže si myslím, že je legitímne. A toto nespochybnila ani pani prezidentka, že ak by náhodou sa nepodarilo prelomiť prezidentkine veto, tak ešte na tejto schôdzi, tak aby to od 1.7. platilo, by sme mali schváliť aspoň zvýšenie daňového bonusu na dieťa a zvýšenie prídavku na dieťa. Holubová Natália, RTVS Rozhlas. Pán minister, ja mám len technickú otázku. Čo sa týka tých osobných asistentov a ľudí nad 62 rokov, ktorí nemôžu pobrať dôchodok, musia si tú jednorazovú pomoc požiadať ešte tento mesiac? Nie. Je tam dostatočne dlhý čas a keby bolo potrebné, tak ho prípadne aj predlžíme, aby si naozaj mohol požiadať každý, kto môže. Minimálne, myslím, že určite tam lehota minimálne ešte počas júla. Čiže dáme tam takú lehotu, aby každý, kto prejaví záujem, si mohol požiadať. To znamená, nemusia sa báť, že keď nepožiada do 36., tak to nedostane. Nie, tá lehota je dlhšia. Len aby teda vedeli, že vôbec dokedy môžu. Ja by som chcel na záver povedať, že k tej takzvanej sociálnej opozícii. Pozrite sa, pokiaľ len rozprávajú a nepomáhajú, to vidíme dnes a denne. Teraz majú možnosť pomôcť, že zahlasujú za pomoc pre rodiny s deťmi. A výhovorky tomu, ale nie je tam nič pre zamestnancov, nie je tam nič pre dôchodcov, to sú len babské reči. A, lebo skutočne, keby chceli pomôcť, tak pomôžu rodinám s deťmi. Ako vysvetlia tým rodinám s deťmi, že za to nehlasovali, keď sú tak strašne sociálni? Tak treba pomôcť, teraz sa riešia rodiny s deťmi. Tu nás pán minister vysvetloval, ako ideme pomôcť dôchodcom. Takže môžu potom samostatne pomáhať aj pri hlasovaní. Môže to ísť konsenzom, kľudne. Takže buď chcete pomôcť a vtedy konáte, alebo keď nechcete pomôcť, hľadáte len výhovorky. Aj by sme zahlasovali, len keby tam ešte bolo toto. To viete, to sú také ubohosti, keď sa len hrám na nejakú sociálnu stranu. Ďakujem. Hajčáková, denník SME. Mňa by zaujímalo, lebo pán poslanec Taraba hovoril, že podľa neho už koalícia má teda 76 hlasov na prelomenie veta. Vy o tom viete, že už by ste mali teda v koalícii tých 76 hlasov potrebných na prelomenie veto prezidentky? Pozrite sa. Pán minister to pred chvíľou povedal. My potrebujeme doručiť tú pomoc tým rodinám čo najskôr už teraz v 7. mesiaci. To znamená, že my sme pripravení ako hnutie SME rodina dať 17 hlasov, nie 14 ani 13, ale 17 hlasov tak ako v minulosti, tak aj teraz sme pripravení doručiť či s rešpektovaním pripomienok pani prezidentky alebo bez. Nám to je jedno. My proste tú pomoc chceme tým rodinám doručiť čo najskôr. Keď sa to nepodarí prelomiť, tak ako povedal pán minister, ideme do skráteného legislatívne konanie a znova to predniesieme a predložíme ešte na tejto schôdzi v Národnej rade, aby sme to vedeli doručiť. Ja som pevne presvedčený, že toto je domáca úloha pre OĽaNO a pevne verím, že si túto domácu úlohu pán minister urobil a myslím, že dnes alebo zajtra to uvidíte, že
akým spôsobom sa nám to podarilo alebo sa nám to podarí schváliť. Ale ja som presvedčený, že tá pomoc bude doručená. Dobrý deň, pán minister Jaburková, Noviny Plus TV. Chcela som sa len opýtať, že aký dopad na štátny rozpočet bude mať, budú mať tieto vaše opatrenia a že či teda si to vieme dovoliť aktuálne v tejto situácii? Myslíte tie jednorazové, ktoré idú z nášho rezortu? Áno. Bude to minimálne 105 miliónov eur. Bude to záležať samozrejme od toho, že koľko z nich si uplatní tú žiadosť, ale veľká väčšina z toho sú tie, ktoré posielame automaticky bez toho, aby museli žiadať. A samozrejme, že to máme kryté v rozpočte. Je to, veď už sa to vypláca. To znamená, keby to nebolo kryté v rozpočte, tak by sme to nemohli vyplácať. Lebo to už je... Časť tej pomoci teraz fyzicky chodí na účty matkám alebo otcom a rovnako opatrovateľom, rovnako náhradným rodičom. Takže kryté to je, lebo už to majú na účte. Spomenuli ste ale aj nejaké ďalšie opatrenia v auguste. Ako vyzeráme rozpočtovo s tými ďalšími opatreniami? A nakoľko by to ovplyvnila skutočnosť, či by z tie voľnočasové poukazy, dajme tomu nejakým spôsobom, prešli, neprešli? Aké to by mať dopady? To s tým nesúvisí. A poviem ešte dve veci. Poprvé, my sme pred týždňom na rokovaní tripartity spolu s pánom premiérom oznámili sociálnym partnerom, že sme pripravení začať rokovať o navýšení platov verejných štátnych zamestnancov plus zamestnancov zariadení sociálnych služieb plus sestričiek, ktoré robia v súkromných ambulanciách. A sme pripravení rokovať, aby sa zdvihli skôr ako od 1. januára, ako je to zatiaľ dohodnuté v kolektívnej zmluve, a o vyššiu sumu ako tie 3%, o koľko sa to zvýšuje od 1.7. teraz. Dokonca ja som presvedčený, že máme povinnosť garantovať ľuďom, aby vedeli títo zamestnanci, že aj o koľko sa im budú zvyšovať platy potom v priebehu budúceho roka, aby mali na 2 roky stabilitu v tomto období a vedeli počítať s tým, že čo bude. A na toto musíme nájsť prostriedky v štátnom rozpočte. Poviem, kde ich nájdeme hneď. Čiže tie jednorazové opatrenia, ktoré by mali kombinovať alebo doplňať to stabilné zvýšenie platov alebo príjmov prostredníctvom zníženého daňového bonusu a zvýšenia prídavkov na dieťa, to sú veci, ktoré musíme nájsť. Keď vieme nájsť peniaze na toto, tak na túto jednorazovú pomoc to musíme nájsť. A teraz v čom, kde tie peniaze vieme hľadať? Ak si spomínate začiatkom roka, keď som predstavil tú podobu rodičovského bonusu, tak som argumentoval, že sociálna poisťovňa má dostatok nadpríjmov, to znamená, že vyberá oproti rozpočtu a oproti aj rozpočtovým výhľadom viacej peňazí, ako bolo predpokladané, a preto vieme ten rodičovský bonus uhradiť z nadpríjmov sociálnej poisťovne. Vtedy mnohí experti sa nám smiali a hovorili, že s tým nemôžeme počítať, to je také chimerné, či tie nadpríjmy budú alebo nebudú. Dneska už vidíme, že sú a stabilne sa s nimi počíta aj v budúcom roku a v ďalších rokoch. Do konca tohto týždňa bude zverejnená daňová prognóza nová. Na základe toho si budete môcť porovnať, že o koľko viacej peňazí v rozpočte budeme mať. Myslím si, že vám vyjde, keď si to spočítate, že všetko toto, o čom hovoríme, ako jednorazové opatrenia, ale aj ako tie dlhodobé opatrenia, budeme mať z čoho kryť. A verím, že takýmto spôsobom budeme môcť pomôcť ľuďom nielen jednorazovo teraz, ale aj v tomto roku, aj v budúcom roku stabilne tak, aby vedeli, s čím môžu počítať. Ďakujem, pokiaľ nie sú žiadne ďalšie otázky. Týmto je vaša konferencia na konci. Ja vám prajem, ako zvyšok nejaký to bude.